Kokot! Ty kokot! Ty kurva, štyro! Tesne pred stúpať. Trošku som vykonal. Ono spájovia dvaja. Spáj! Oni sa netrvá si. Poď, príjem ťa telo, ja som takého telo strelali do mňa. Kokoti. Kurva, však si všimajte. Dobre spáj. Kurva! To bude spáj! Jasne, že som to bol ja. Viete, vlastne kurva. Čo? Kde je tam stav lajka? Andrej mu to príbe. Ide spáj, nekogané. Spáj, nekogané. Neboluj ma s tým raketometom do piče. Lajka! Koľko tam, keď sa odpadá s toho raketometom? Jak to tam bol? Lajka, máš down. Kosta som skočil do cieľa. Aj dvakrát by sme vás dali, koľko času sme mali. Všetko, čo sem dojde, odjebať. Áno, pane. Áno, pane. Áno, pane. Ide nosiť balíčky? Balíček pre pánov? Kurva, netreba, ja mám vlastný. Akú peknú už mám. Aličky, poprosím, Jate. Pozor, utekár. Dobre. Ja si to nespravia. Chlapci, čo je? Za 3 minúty to máme. Ale jebejte, ale ste to rozbehli tú ofenzívu. Ďalší balík, pane. Lajka. Ale všimal si ten sápok raketový, že tak šťalka. Polovica času na prvý rolník mal neloďa. Dobre, sestri sú dole! Sestri sú dole! Ale ďalšie už nestíru, ale... Škoda, že sme dve. Ale už nie je čas, už na tom pásu nie je žiadna červená. A to píši ale sestri, no, ja som tam zanesol lajku. Welcome to the hell. Ale tiež je to vyhrajú. Za 30 sekúnd. Minus ty si úplne ideálne tú lajku doniesol. Zložujú 30. Moja centrika ma sa fakt bavila. Dobre, chlapci, odletá. Ja ono už je nazad, lebo ja som na tej báze, tu je jeden z tých klincovačkov zo scoutov. Pod centrinou je Lajka. Nie centrinu zložujú. Čo, práve som... Tesne 5 po 1 Mám ju! A na dvojku, máte už obsah. Dobre, mám mohol vystrmiť. To piči zobrím 4 cm s kokotom. Dobre. Na škôlku, dole. Do kostola. Neviem, ak sa mi to podarilo, ale... Zrazu ti veriaci do kostola všetci. Nie kokot! Nie kokot! Dvakrát mi dal. Odjebte toho na to, keď ešte odjebte. Lajka. Mám lajku! Prešiel som to. Prestrelal som sa. Chlapci, odpor.